Je pred nami posledný blok prihlásených heligonkárov v 21. ročníku Ošťadnickej heligónky. O malú chvíľu sa predstaví pani Viera Gašincová z Ochodnice spolu s pani Máriou Švábikovou. Ochodničan je i Štefan Bibík, ktorý sa predstaví piesňami Okolo mlyna a Nešťastný šafarov dvoreček. I tento rok prišli do Ošťadnice hornokysúckí heligonkári z Turzovky, ktorých vedúcim je pán Štefan Schillinger. Počuli ochodnícke dievky, ochodnícke dievky, to sú parádnice. Ochodnícke dievky, to sú parádnice. Dali sebe uši ze psa nohavice, dali sebe uši ze psa nohavice, ze psa nohavice, z mačky ruka.
Ďalej pán Peter Kolenčín má 61 rokov a je zo Stráže. Ľudová hudba je jeho srdcovou záležitosťou, je zdrojom jeho oddychu a lieči aj jeho dušu. Zahrá piesne Tam pod stráňou na kopečky a Keď bolo 3/4:1. Z Veľkého Rovného prišli Milan Mucha a Pavel Marcinko. Páni o sebe napísali, a teraz dávajte pozor, že majú radi práce v záhrade na jeseň, teda zber ovocia a najmä jeho premieňanie na tekutý stav, ktorým potom liečia zažívacie ústrojenstvo. No a možno má takéto aktivity rád i pán Milan Sedala zo Štiavnika, určite však rád hrá na heligónke, má rád chatárčenie a je rodákom z Kisúc, konkrétne z Horného Kelčova. Szateczka bieleného jazala, svojmu milému, lásky ku nemu, poradného konička podala.
kto pochytí, bezbožná tá žena. Praví, že je to jej milá medicína. Príjemné odpoludnie. Sme dvaja, ideme dvaja na to.
Príjemný dobrý deň vám všetkým prajem. Cez Kamenské lúky i veľká voda hučí. Švarný šuhajíček ďateliku kosí. Ďatelinku kosí, na milu sa divá, jak mu slipovičku i ročbanku nalieva. I nalej frajarečka i dobrej slivovičky. Budem ja ťa prosiť u tvojej mamičky. Ja ti nenalejem, však ty to dobre vieš. Keď máš slivovičku, tak ma nemiluješ. Cez Kamenské lúky veľká voda tečie. Čvarný šohajíček frajarku už nechce. Frajarku už nechce, za inú pozerá, jak mu slivovičku i ročbanku nalieva.
švárne dievča v komore. Ten, ktorý ju miloval, pevnú lásku sľuboval ten v 26. roku rukoval. Ešte som nevidel tak dievčatko plakať. Ešte som nevidel tak dievčatko plakať. Jak ono plakalo, jak ono plakalo, keď ma išli zlapať. A jak ono plakalo, jak ono plakalo, keď ma išli zlapať. Schytajte, zlapajte všetkých do jedného. Schytajte, zlapajte všetkých do jedného. Len mi zanechajte, len mi zanechajte mojeho milého. Len mi zanechajte, len mi zanechajte mojeho milého. Pusté je poličko, keď je pokosené. Pusté je poličko, keď je pokosené. Smutné je to dievča, smutné je to dievča, keď je opustené. Smutné je to dievča, smutné je to dievča, keď je opustené. Ďakujem pekne. Pán Jozef Štefík neprišiel len tak, ale zobral si so sebou i dve dievčatá, ktoré mu pri jeho hre budú spievať. Sú z Pačkova, no a po nich príde pán Peter Kopas s družinou, ktorý údajne je z Ostravy, ale mená ostatných účastníkov vám určite prezradí sám. Čo, že ma je po nej na
Pán Štefan Stopka s Ondrejom Dorociakom prídu po Peťkovi, zahrajú dlhopolské kone, moje brané, no a predstaví sa ich domáci heligonkár Jozef Majak, ktorý rád zbiera bylinky a hrá šachy, určite ho mnohí poznáte. A 21. ročník Ošťadníckej heligonky svojim vystúpením uzatvorí pán Ľudovít Šálka.
A spievajte s nami všetci. A ideme na to. Padá rosička dolu z nebička a ja si širujem svojho koníčka. A ja si širujem svojho koníčka. Keď ho osedlám, no poďme všetci, prídem milá k vám, prídem pod okienko, tam ťa vrele poboskám. Prídem pod okienko, tam ťa vrele poboskám. Išla Anička boskať Janička, keď ho poboskala, prežalostne plakala. Poďme, keď ho poboskala, prežalostne plakala. Neplač Anička, milá dušička, mala si ty plakať, keď si bola malička. Mala si ty plakať, keď si bola malička. Malá malička, jak tá ružička, a ja si širujem svojho koníčka. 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 Ďakujeme. A my ideme zase ďalej takým valčičkom pekným, že okolo Trenčína. Spievajte s nami všetci, až sa nám dobre hrá. Ideme na to. Okolo Trenčína travička zelená, žalajú tam žala, Anička rozmila. Žalajú tam žala, Anička rozmila. Prišiel k nej Janíček, že bude rukovať. Ona si začala slzičky utierať. Ona si začala slzičky utierať. Janíček, Janíček, čo si to urobil, že si sa tak mladý na vojnu vystrojil, že si sa tak mladý na vojnu vystrojil. Ja som to urobil pre jednu panenku, že ma nevolala tancovať volenku. Že ma nevolala tancovať volenku. Keď volenku hrali, všetci tancovali. Spievajte, len ja som v kúte stál, na mňa sa díval.
jasný tanec, ty si urobila našej láske koniec. Ty si urobila našej láske koniec. Ďakujeme. A ináč mňa poznáte z televízie Šlager, keby náhodou niekto, možno aj že. Zdraví vás Šlager. Aby ste vedeli, čo idem hrať, tak to bude pieseň. Keď konferenciárka nevie, čo budem hrať, tak hovorím to ja. Hej. V širom poli stromček zelení a potom bude Slivovica naša. To budú dve také rozdielne pesničky, dobre? No, Ehočko, ty si kavara to nevšímaš. Dobre, tak počúvaj. V štírom poli stojí stromček zelený. Keď je pekný, každý z neho odloní. Aj ty, milá, taká si, dokiaľ chlapci nezažili tvej krásy. Keď zažijú, milá moja, obledneš, kdeže sa ty, moja milá, podeješ. Ja sa hodím do tej bystrej vodičky, kde sa kúpú drobné rybky, kačičky. Čo by si sa do tej vody hádzala, ťažko teba tvoja mamka chovala. To je konec. A druhá o Slivovici. Máte niečo za pazuchu? Dobre. Slivovica naša, dobre to pálené. Ona nám tie naše starosti zaženie. Zaženie, žiale aj starosti. Slovačiu má radšej ako tie sladkosti. Keď príde maličký človečík na ten svet, či vás neponúknú, ak nie pálenko hneď. Pije sa na zdravie malého človeka a ten chudák nevie, čo ho ešte čaká. Na narodeniny alebo meniny zídu sa k oslave vždy celé rodiny. Tale sa núkajú tým dobrým pálenom a tí slabší potom nájdu sa pod stolom. Isto to poznáte, čo na svadbe býva. Koľko páleného sa tam povypíja. Každý chlapi si vypijú, každý z jednej fľaše. Aj babi si dajú, až sa sukňa kaše.
milí Ošťadničania a účastníci 21. ročníka Ošťadnickej Heligonky, ja vás poprosím, vidím, že už nejaké kvapky padajú, ale ešte to chvíľočku prosím vydržte, aby sme to spoločne dobojovali, ukončili. Poprosila by som pána starostu, pána inžiniera Mariana Plevku, aby prišiel ku mne, pretože i napriek tomu, že tento ročník už, myslím, 4. alebo 5. v poradí je nesúťažný, budú udelené nejaké ocenenia, ako to už býva zvykom. Už v prvej prestávke sme odovzdali Matúškovi Hodasovi ocenenie ako najmladšiemu účastníkovi heligonkárovi a teraz by sme radi odovzdali cenu najstaršiemu účastníkovi, ktorým je, myslím, už 4. rok, pán Anton Bendík. Pán Bendík si príde pre ocenenie. Bože, by som ešte nezaobal. 82-ročný pán Anton Bendík z Hrušova. Ďalšia cena za organizátorov bude udelená, ako to nazvali, najlepším zabávačom 21. ročníka a za tých organizátori zvolili pána Petra Kopasa a okolie, alebo spoločnosť, ale pán Kopas si prichádza prevziať ocenenie. Ďakujem, bolo to dobré, majte sa fajne, čau. Majte sa fajne aj vy. No a najväčší aplaus, ako sme to tak sledovali dnes, zožal pán Pavel Marcinko. Je tu pán Marcinko? Ak nie, tak vás poprosím, poďte prevziať ocenenie za neho. Tak cenu prosím odovzdajte, pán Marcinko práve prišiel, tak to je ocenenie pre vás. No a ešte tu máme poslednú cenu pre dlhoročnú účastníčku, môžeme to nazvať najfrekventovanejšiu a pravidelnú účastníčku Ošťadnickej Heligonky. Pokiaľ sa nemýlim, tak dnes by tu mala byť s nami 19. krát pani Mária Kozáková. Ďakujem všetkým Ošťadničanom. Ďakujeme aj my vám. Ja by som chcela vo vašom mene, ale aj v mene svojom poďakovať všetkým účinkujúcim za to, že nám spríjemnili tento krásny deň. Počasie nám našťastie vydržalo, snáď sa ešte šťastlivo dostaneme všetci domov, aby to dobre dopadlo. A myslím si, že 21. ročník Ošťadnickej Heligonky môžeme považovať za úspešný a veľmi pekný pre nás všetkých. Ďakujem všetkým účinkujúcim, ďakujem organizátorom, pánovi starostovi a všetkým, ktorým sa podielali na príprave tohto podujatia včera i dnes, pretože to bola taká dvojdňová akcia, dvojdňové podujatie. No a možno ste si všimli, celý čas od rána tu po mojej lavici boli zvonce. Mohli ste si kúpiť, mohli ste si vypočuť, no a pán Stanislav Otruba zo Zázrivej nám nakoniec 21. ročníka na zvoncoch zahrá. Môžeme to zhodnotiť asi tak a zazvoní zvoniec a 21. Ošťadnickej Heligonky je koniec. Prajem vám krásny zvyšok dňa a dovidenia, dúfam, že o rok. Vážené dámy, vážení páni, dovolte aj mne v mene organizátora, ktorým bola
už tradične obec Ošťadnica, poďakovať všetkým účastníkom, poďakovať sa všetkým, ktorí akoukoľvek formou, akýmkoľvek spôsobom prispeli. Myslím, že k úspešnému 21. ročníku Ošťadnickej Heligonky. Samozrejme, chcem sa poďakovať aj našej milej konferenciérke, moderátorke Katke Belkovej. No a teším sa opäť na stretnutie o rok na 22. ročníku. Príjemný dobrý večer. Povedali mi, že budem predskokan pred harmonikármi, ale asi čas nevyšiel, tak som teraz na konci. Ale koniec dobrý, všetko dobre hovoria.